Vítajte v prvom tohoročnom podcaste Code Talk. Dnes s Marošom a dosť takú zvučnú tému AI, keďže AI hýbe svetom, tak poďme sa na to porozprávať. Ale prvé máme pripravené nejaké otázky na teba, Maroš. Čaute. Tak na zohriatie môžeme ísť. Takže Dark Mode alebo Light Mode? Dark Mode. VS Code alebo JetBrains? Dlho bol JetBrains, teraz VS Code. Windows, Mac alebo Linux? Mac. Jednoznačná odpoveď. Taby alebo medzery? Neriešim. OK. Desktop alebo laptop? Laptop. JavaScript alebo TypeScript? TypeScript. A teraz vlastné riešenie alebo knižnica? Knižnica. Remote versus Office? Remote. Terminál? GUI? Taký mix. Ale viac terminálov kedysi, bo nebol žiaden. Komentáre alebo čistý kód? Self-explanatory? Čistý kód. Super. OK. Otázky máme za sebou. Tak, poďme na začiatku. Takže AI, tu máme už nejakú tú dobu, nejaké mesiace. Ako to vlastne ty vnímaš z toho celkového pohľadu, čo sa týka AI? Keď to prišlo, dosť bol taký veľký hype okolo toho, bol si hneď ty taký nahypovaný k tomu, že áno, ideme používať AI, alebo si bol skôr skeptický? Ako to u teba vyzeralo? Bol som taký napomedzi. Nebol som ani nahypovaný, ale nebol som ani skeptik. Akože dobre, že je to fajn, máme... Aj najprv bolo GPT, aj potom pomaly tí akože agenti prichádzali, ktorí sme vedeli použiť pre vývoj softvéru. Ale nebol som, že by som sledoval teraz úplne tie najnovšie trendy. Možno to aj vyplývalo z mojej pozície, už posledných pár rokov som architekt. A AI malo problém s veľkosťou kontextu ešte donedávna. Už teraz je to oveľa lepšie, čiže na moje otázky bolo to tak ako, že nejaký buddy, že sa s ním rozprávam, ale už riešiť konkrétny implementačnú veci. Som mal problém, hej. Pamätám si, že 2 roky dozadu v jednom servise sme mali proste primárne v Jave, ale bolo tam asi 30 testy v skále, že idem to prepísať. No. To proste mi trvalo pár dní aj s Copilotom vtedy, lebo on vedel tak 100 riadkov kódu maximálne v jednom tomto dať, tak na x krát toľko iterácií, akože výsledok bol dobrý, asi aj rýchlejší trošku, než by som tam robil sám, ale nie až toľko. Nebolo to až tak, jak by si to asi očakával. A čiže také architektonické tasky to vtedy bolo bežné. A v podstate, keď prišlo to AI, tak hovoríš, že 2 roky dozadu, alebo proste, keď si začal to nejako sledovať, vyslovene si to sledoval, ako sa to vyvíja, alebo si len tak započul niečo od kolegov, poprípade len sem tam si niečo prečítal? Od kolegov a lokálne kanály, aj niečo som pozrel, ale nebolo to, že úplne, že každý večer si pozerám. Ale tak, akože sa netrval mi ešte tak dlho, akože ten catch-up, čiže vlastne aj u nás sme veľa ľudí v týme, tak vždy niekto niečo prinesol, čiže to šlo. No a už potom presne aj ten rok aj niečo dozadu, už aj Copilot už mal ten agentic, aj už začínali iné nástroje, aj už zrazu ľudia o kurzore rozprávali, Windsurf, a neviem, Cloud už vystrkoval rožky, čiže tak akože postupne. A už to vedelo viac a viac. Keď si už začal o tom týme rozprávať, tak jak si hovoril, vráťme sa niekde tak rok naspäť. Jak to vyzeralo u vás v týme? No, ty si sa o niečo zaujímal, ale ako boli ostatní ľudia v týme? Zaujímali sa o to, boli skeptickí, alebo ako sa to rozdelilo v podstate na 2 svety? Som povedal na 3 svety. Akože tí enthusiastic people, nazvime to tak, čiže ktorí fakt to sledovali a už vtedy začali si nejaké workflowy viac automatizovať a tak. Potom presne boli skeptici, časť skeptikov ešte aj dnes, akože dnes, keď sa tu rozprávame, 3 dní dozadu niekto hovoril, že to sa k tomu dostaneme, že sme zaviedli Cloud Code tak akože vo veľkom, ale že ešte počúvam, že ja som to ešte nevyskúšal, aj? A rekože, že čo? No dobre, už to máme 2 mesiace, všetci. To je dobre, už to je také. Čiže to je, že echt skeptik. Tak. Ale väčšina bola taká, že používala to jak nejaký nástroj, ale skôr možno, že napíš mi test k tomu, a že nie tak vo veľkom. A plus sa, akože taký naive approach, čiže bez nejakých extra inštrukcií. Alebo sa napísali inštrukcie raz a tak sa fungovalo pol roka. Dobre, čiže každý nejako po svojom. Ale s tým, že u nás konkrétne
sme mali všetci Copilot, hej. Nebol taký mix, že, ako počúvam na iných projektoch, že to ja počúvam Cursor, ja používam Windsurf a tak. Ja som, tak povedať, že som z Inschoolu, už 2 týždne nie som, ale sme dosť veľká organizácia, asi neviem, koľko tam je, viac ako 50 developerov, možno aj 70. Takže bolo by to zložité, tak akože riešiť, že teraz každý si tam... A čo sa týka toho Copilota, to bolo rozhodnutie niekde z hora, alebo to bolo nejaké vaše rozhodnutie a používať ho? Taká kombinácia asi aj z hora, lebo v podstate máme GitHub, že tam sa niečo platí, čiže aj finančne to bolo, trošku sa doplatí a máme agenta, aj kdežto samotný nástroj by bol veľa... Čiže v podstate, keď sa vrátime, stále sme v tom čase späť, rok, pol roka, išli ste nejakým tým spôsobom, že každý po svojom. Tak. Nebolo to nejaké tímové rozhodnutie, tímové... Aj každý po svojom. Viem, že frontendisti, oni to potom trošku tak lepšie poňali. Backend, ja som akože primárne backend, aj tam sme to bolo viacej hura systéme, že tá ja tak, ty tak. No jasné. A tak na backend asi trebalo aj viac kontextu, čo ešte vtedy nebolo až také úplne korektné, takže... OK. A dobre, teraz sa presuňme naspäť. V podstate ty si hovoril, že nejaké 2 mesiace máte zavedeného Clauda. Kedy prišiel ten zlom? Že áno, ideme po Claudovi, ideme to nejako tímovo riešiť vyslovene? Tak ešte možno poviem viac, možno tak do leta sa vrátim. Čiže už v lete, už minulý rok už presne boli Opus, neviem ktorý, a Sonnet 4.5 už keď prišli aj GPT 5, to už bol taký akože fakt zlom, ešte GPT 4 bolo také, no. Že... O to sa ešte dalo lobizovať. Hej, čiže už tam vlastne zrazu je aj ten kontext, aj tá kvalita výsledného kódu proste bola už úplne inde. Ešte vtedy sme vždy boli na Copilote, ale už aj tie skilly sa začali a tak, no už trošku sme to viac používali, ale vždy sme boli na Copilote, ale vždy to bolo tak, už akože aj viac ľudí sa dostávalo z toho akože zo stredu vyššie, nie až k entuziastom, ale už proste... Ale už si to adoptovali v podstate. Hej. Ale stále to bolo asi také, že každý si išiel po svojom. Hej, no a potom vlastne aj začalo byť už aj akože trošku z produktového hľadiska, že proste mali sme nejaký akože nový ten produktový vývoj, nie úplne, ale proste noví zákazníci, ktorí akože nový typ pre nás, nemusím ísť do detailov, ale proste také kvázi nové featurey, ale zároveň starí zákazníci tiež chcú rozvíjať pre nich featurey a tak ďalej, čiže z produktu, respektíve z hora prišlo aj, že proste zlepšovať produktivitu, hej, či akože každý asi čítal, hej, že proste dokáže, ja neviem, 5-krát, 10-krát to akože, myslím, že boostnúť vývoj. To je také veľmi ideálne, naivná predstava, ale už aj keby, že 2-krát sa aspoň aj 50% je akože veľké plus, čiže už aj z hora prišlo také, že musíme proste ten effort trošku zdieľať a taký combined team effort, aby sme to naše využívanie AI pre software development zlepšili náš workflow a nie tak, že len proste 1-2 ľudia v týme to sa boostnú, ale proste všetci, hej. No čiže potom vlastne sme začali už tak pred Vianocami koketovať s agentic AI native developmentom, respektíve čo najviac automatizovaným, hej. No a ešte chvíľu to bolo tak, že skúšali sme s Copilotom a potom, že dobre, tak skúsme aj Copilot, a niektorým dáme Claude Code, že predsa, hej, Claude Code sa stal takým market leaderom, alebo proste... Mali ste nejakí ľudí, ktorí mali Cursor, niektorí Claude a takto, že... Trošku tak, siete, ja som používal chvíľu, lebo to je akože... Naša firma mala ako trial od Augment Code, hej, ten je tiež, keď si ľudia pozorujú. Dokonca aj Devin sme používali chvíľu, hej. Ešte stále používame trošku na review, alebo ako to DeepWiki je super, ale samotný ten development, s tých removými agentami sme opustili, hej. Skúšali sme aj Copilot Coding Agent, ale tam to bol problém s tým celkom. U nás takisto, takže neviem, o čo nás rozprávaš. Hej, ale zase Devin celkom drahý tam bol, hej, čiže to aj finančne to tak... Tam trebalo dať veľký commitment vopred a neviem akú dobu. A tak, že jak sa to ujme. Čiže ste pozerali aj na performance, aj na finančnú stránku v podstate, lebo však samozrejme treba na to pozerať. No a potom tým pádom... No ale potom, keď sme, hej, že tak ideme, že Claude, či Copilot a aj Claude, že ideme do toho agentic AI workflowu.
tak chvíľu sme skúšali, že proste hej, ten workflow definovať pre oba, že proste zase, hej, že no, Copilot je lacnejší a aj nie je tam problém s tými kvótami až tak. Ale nakoniec asi po 2 týždňoch sme to proste, že kašľa na to, poďme všetci na Claude, že proste nebudeme sa tu trápiť. Hej. Tá komunita okolo Claude Code je proste obrovská, pluginy a tak ďalej, hej. Aj Copilot nie je že zlý, dosť to dobieha, A tak tam... ale problém presne s kontextom, oni nemajú taký veľký kontext. Kontext, ale celkovo, akože z môjho pohľadu výsledky Copilota neboli až také dobré, jak pri Clodovi, takže a darmo som používal ten istý model, ale nebol ten výsledok rovnaký. A tak ja si myslím, že veľa sa vraví, že to je tým kontextom, oni akože limitujú, že nemám tam 200 000 tokenov, alebo už teraz je milión, že mám štandardne kód dostupný. Čiže to bol taký moment, že OK, ideme do kóda. Aj, že proste vyberáme si toto a ideme sa sústrediť na to, hej, že, lebo tak sme trošku trieštili síly, hej, že tu aj sme energiu minali, že by to aj na Copilote išlo, aj na Clodovi. Ono to na papieri je, ako všetky tie skilly a tak, akože sú prenositeľné, ale výsledky neboli také. Tým pádom, že ste prešli na kóda, mali ste už jasnú nejakú víziu, že čo všetko potrebujeme urobiť, aby to ten agenting workflow fungoval, alebo bolo to také, že ešte ideme skúšať niečo po čiastkach? Neprešli sme všetci naraz, ako som hovoril, nás je veľa, ale sa vybralo 10 ľudí, ktorí akože zhruba, neviem, 2 týždne až mesiac, už si teraz nepamätám presne, ešte to ladili, hej. Čiže akože došlo to do stavu, že proste len dám, že implementuj mi tento task v Jire, a to je všetko, hej, akože odstrelím a Claude si prečíta, s tým, že akože ešte ideme plánovacím štýlom, hej, čiže planning mode, to tam akože dosť veľký dôraz sa kladie, aj vždy, keď s niekým rozprávam, akože venuj tomu veľkú pozornosť, čiže nechoď na prvú, aj také tie potom sa nám aj osvedčil Skeptic Agent, ktorom akože, čiže nie len ja to challengeujem, ale proste máme aj ďalšieho, ktorý akože challengeuje, že taký, či je tam nejaký risk, no to je proste, chápeme sa. A potom už akože ide samotný development workflow, čiže zase to je v nejakých inštrukciách, že proste nejaké slučky, že koľkokrát má, aby sa iterovať, že nie, že nevie fixnúť testy a teraz bude 30 iterácií spolu dňa. Čiže a následne, čiže pull request, aby si zmonitoroval, potom používam Copilot Code Review, niekde použijeme Gemini Code Review, neviem teraz presne názov, je tu toľko tých toolov, názvy si pamätať. Čiže zároveň Claude akože si začne monitorovať, čo je v pull requeste, aj keď nejakí ľudia tam pridajú komenty, čiže zase to fixne, skontroluje aj continuous integration, čiže v našom prípade Jenkins. Je to už úplne agentic workflow od v podstate A po Z viac tak nie je to úplne akože, možno k tomu sa dostaneme. Je to síce automatizované, ale tak či tak ešte stále nám proste občas proste nezačne monitorovať. Tak len poviem, že monitoruje. Ale vždy sme ešte len pri tom, že dostali sme sa po QA phase, hej. Čiže mám pull request, viem spraviť veľa pull requestov, respektíve developery, ale... U nás je to takisto, no. Chrlíme veľa kódu, veľa nových feature, ale áno, presne tam je tá hranica, keď to stojí. No, akože je to super na technické tasky, jak také, že Java upgrade, knižný upgrade dependencies, to proste je super. Keď aj akože máme celkom robustnú test suite, ale nie takú, že proste pustím, dobre, tak môžem to meržovať. Akože takú až nie, ale pri technických taskoch predsa to je. Áno, vieš to overiť vyslovene, alebo vie si to overiť. Aj proste tam zvyčajne stačí mi ten regression test suite. Kdežto pri fičúrach, tam už to potrebujem akože ísť tam ručne, hej. Čiže vlastne teraz akože je to agentic workflow, ale presne po tú fázu. Akože nie je to, že... Jasné, v podstate od nuly až do produkcie, samozrejme, to ešte asi bude trošku trvať. To akože veľa organizácií s tým bude mať problém. Čiže teraz akože čo aj riešime, hovorím, že už nie som na school, ale ešte stále konzultujem. V podstate ja pre poslucháčov, čiže som v podstate pod výsmou je Fleet a vlastne má viacero produktov, len som prešiel zo stredných škôl na materské školy. Na InSchoole už tam síce nie som, ale stále akože sme v kontakte, keďže sme jedna organizácia a zdieľame tieto skúsenosti. No a všetky organizácie presne majú ten problém, čo pozorujem, že ako testovať a testovať paralelne. Lebo veľakrát máme jedno QA, alebo aj InSchool, tam sme mali aj viacero nejakých aspoň dev prostredí, kde sa dalo paralelne testovať, ale end-to-end testy
väčšinou bežali len na tom QA, ja neviem tam deployom 10 brančí naraz a tak, čiže Alebo jedno. hej, čiže vlastne vznikol tam bottleneck. No a teraz akože pozeráme sa na to, že čo s tým, že sú také ide akože disposable environment, že vlastne si nakopnem pre branch, tam deploynem servisy pre danú branch aj s nejakou databázou, so sample datami a tak, čiže takým tým smerom, aby vlastne aj, možno aj samotný agent si proste akože dobre, prejdem pull request review, build ide a teraz si môžem pustiť end-to-end testy, akože či už akože možno nemusí hneď agent na začiatku, ale aspoň QA testujem to, že no ale vlastne potrebujeme tú infraštruktúru vyriešiť, lebo nemáme takú robustnú, sme nemali, že proste môžem si dať 10 brančí naraz. No jasné. Aj je to nielen infraštruktúra, ale aj finančne je to náročné, takže OK. A máte nejaké workflowy už zaimplementované? Čo na to tým, jak to vidíš ty z svojho pohľadu voči kolegom z týmu, jak to oni zobrali, adaptovali sa hneď, alebo stále sú na tom nejakom OK, tak početujem si a takto, alebo Ešte sa trošku vrátim, lebo som spomínal, že sme začali taká menšia skupina, čiže tie 2 týždne až mesiac asi 10 ľudí proste to trošku tunilo a potom sme dali proste všetkým, akože celej organizácii. A nielen developerom, ale aj testerom, aj product ownery majú proste všetci, hej. A presne som aj videl, že proste napríklad Technical QA robili nejaké end-to-end testy a že tam mi to občas padá a proste tak rovno aj fixla bug na backende, akože dávam tu, že akože super, hej. Že sa stiera, akože to je aj idea, hej, toho agentic, čiže malo by sa zotrieť do budúcna, že ja som backendista, ty frontendista, ty robíš QA, proste. Áno, vidím to aj u nás, aj TQA opravuje bugy či už na frontende, či na backende. Keď má možnosť, jedným promptom to vie opraviť. Prečo? Ja, lebo ten test, už má test, ktorý vidí, že padá, tak on rovno overí ten fix. Tak. Čiže, no a akože celkovo organizačne, čiže presne potom sa to dalo všetkým, boli nejaké prezentácie. A ja som niečo prezentoval, čiže ukázal som aj tak, proste trošku som sa snažil skôr zamerať na skeptikov, čiže aj počas prezentácie som náhodne, že pošlite mi tu nejaký task, ktorý dáme implementovať a na konci sa pozrieme, čiže potom o 3 dní bol v produkcii akože fix, alebo o 5 dní, akože nie, lebo v podstate stalo to zase na tom QA, ale dokonca 30-minútová prezentácia a dokonca sme mali fix so zeleným buildom a tak ďalej, čiže Nie o čo. Jasné, nedokáže to všetky tasky spraviť, ale proste minimálne v tom, že proste aj to má byť teraz, čo ja vidím teraz aj taký aktuálny skill, že zhodnotí, že toto asi nie je dobre pre agenta, toto budeme robiť možno ručne, lebo to hlavne však poznáme, máme tasky, kde je jedna veta. Áno. A proste začne, no tak potom diskutuješ. Tak, a s jednou vetou to nevie, alebo to im implementuje zle a zbytočne strávený čas nad tým. Takže... Ale ty, ak developer, tak začneš sa pýtať programera. Tak. Takého analytika, keď máš, proste začnete. A už sa to nabaľuje. Čiže vlastne toto sa musíme naučiť trošku, nedá, celková organizácia naučiť písať tie tasky, aj produkt, že proste. Tak. To máme aj my vo veľa veciach. Čiže pri business specific taskoch vždy to je otázne, keď sú dobre špecifikované, aj pokryté existujúcimi testami, môže to byť fajn, ale keď je to také, že tak treba to fakt skontrolovať. Jasne. Akože samotný kód napíše dobre, či to robí to, čo tak, či to robí to, čo má, to už je druhá vec, lebo buildne a je to hotovo. OK, a tým pádom sme nejako to prešli, tak nakoniec, ako ty vidíš ten posun v rámci týmu, ako sa posunul tým, dajme tomu spred roka, pol roka a momentálnej situácii, ako jednak čo sa týka performanceu a jednak možno aj tá kvalita kódu je lepšia, nie je lepšia, je to väčší bordel, nie je... No zase sa vrátime, že rozdielime na 3 skupiny ľudí, čiže tí entuziasti, alebo takí, že proste sa tomu nebránia, tak niekto dokáže toho presne veľmi veľa vyprodukovať. Tiež, ale tam by som taký varovný prst zdvihol, že proste to nie je cieľom, že máme tých AI eventov, tak zahltím QA, proste, že čiže možno už keď vidím, že proste som veľmi produktívny, možno sa teraz zamerať a pomôcť našim testerom technical QA za tak, aby si aj oni zlepšili ten workflow. Čiže napríklad aj teraz sa dosť snažím posúvať na ten smer, že vidím, že proste development je teraz... OK už. Tam sme sa posunuli niekde, hej. Hlavne akože také, že non-functional tasky, že v Brady to proste
za hodinu niečo, čo som niekedy robil týždeň, nie? No. Alebo za 2, hej, čiže kdežto, ale ten testing vždy je tam bloker. No. A potom je ten akože taký stredná vrstva, nazvime, čiže už to používajú, nejdú úplne, akože možno ešte trošku neveria, že tak opatrnejšie, že presne sú ľudia, ktorí ešte nepúšťajú ten úplný workflow. Akože chcú mať veľmi tú kontrolu, hej. Presne počúvam od ľudí, že tak mňa baví písať kód, hej. Že ja proste chcem to A čo tí ľudia? Dobre, povedia, že chcem písať kód a potom ako sa oni k tomu stavajú? Sú úplne tí, to sú tá rada tých skeptikov, alebo sú to tí, čo OK, tak niečo používam agenta. Ako práve sú zo všetkých týchto, hej. Ako sú to aj takí, že ja rád píšem kód a som skeptik, tak on to proste nepoužíva. No. Môj taký osobný pohľad je, že to už akože premostím možno, že z technickej debaty do také, akože vidíme, že už teraz nie je taký akože dopyt po developerov. No asi to je len dočasné, možno sa to zase utrasie, ale proste, ale keď už aj je nábor, no tak proste chceš, aby ľudia mali ten skill, že trošku môžu ísť proti sebe z dlhodobého hľadiska. No celkovo už sa tu tak tie vody splývajú, už nie je vyslovene backendek alebo C-sharpista alebo niečo, lebo keď vieš s tým AI robiť a... No akože ja teraz vidím, že v minulosti je akože veľa bolo, že tí takí akože veľmi dobrí koderi, ktorí dokázali veľmi dobrý kód a rýchlo robiť a tak boli veľmi cenení. Niekedy bol problém, že boli odpojení od biznisu trošku, ale zároveň akože doháňali to. A teraz napríklad niekto možno bol slabší koder, ale mal dobrý ten biznis. No, čiže toto akože tak dokáže teraz podľa mňa zotrieť, že tým, jak on chápe tú doménu a je akože product oriented, goal oriented, tak dokáže mať veľmi dobrú delivery. Možno lepšiu než ten art. Veľmi dobrý koder, ktorý povie, že tak ja to nebudem používať, lebo tomu neverím. Hej. Už tak hovorím, ja ten vlak už odišiel z stanice momentálne a teraz je tá doba, kedy ešte môžeme zaskočiť a keď to niekto... Ja to ešte tak trošku porovnávam, že to, ako síce som tú dobu nezažil, ale viem si predstaviť, že kedy bol proste v 60 rokoch, alebo kedy sa písalo v assembleri, potom prišlo možno C-čko alebo čo, tak už aj tí assembleristi, že čo sú za programátori, možno si overili. A potom bolo C-čko a prišli, ja neviem, že tá zase, že táto jaké bude pomalé a neviem čo. A teraz sme zase v takom, že proste, ty už nepíšeš kód, ty už len agentov inštruuješ. Už zase to na nejakom prelome, tak. Takže uvidíme, kam to ďalej pôjde. Aj na AWS, čo mal reinvent v decembri, tak tam Arner Vogels, neviem čo, CTO či čo pre AWS-ko, neviem presnú pozíciu, akože taký veľmi vysoko. A tiež to tam tak zhrnul, že to je taká, dochádza zase k jakej renesancii. On to aj nazval, že Renaissance Developer v takom poste. Čiže koho to zaujíma, nech si prečíta celkom zaujímavý. Taký článok, nie, možno 10 minút, ale zaujímavý. Presne tak, len spravil, koľko kódu ručne si napísal za posledný mesiac, dajme tomu. Ja veľmi málo, akože pred 2 týždňami som upravoval jeden SQL skript a to bol taký akože pre testy a agent sa rozhodol, že proste v podstate že on proste potreboval vyčistiť databázu po testoch a strašne veľa toho už som nazad, som ho nevedel presvedčiť, že však len túto tu zmenili, akože furt. A dlho mu to trvalo a som povedal, že teda toto si opravím za minútu. Niekedy zase beriem to tak, že zase nesnažím sa silou moc, viem, že to ja to rýchlo že rýchlejšie prepíšem to query, ak ja budem teraz promptom, myslím, že... Áno, aby pochopil, keď to nechce pochopiť, tak bohužiaľ. Akože osobne skúšam to, lebo ja beriem tých agentov ako mojich kolegov. Možno aj teraz developeri sa stávajú team leadmi a majú malý tým agentov, ktorí akože aj vedí pomôcť. Čiže jak aj v týme sa musíš naučiť rozprávať s konkrétnymi ľuďmi, možno s niekým, na niekoho potrebuješ taký štýl, na niekoho taký. Tak a ja sa presne snažím s tými agentmi sa naučiť rozprávať, ešte už akože je to veľmi dobré, ale ešte presne sú také scenáre, že čiže vždy dám 2-3 pokusy, no niekedy to vzdám, ale vyslovene kód už takmer. Ja tiež, ja aj keď viem, že tu na tomto riadku musím urobiť len bodku čiarku napísať, komu to napíšem. Napríklad už nikdy nerobím ručne commit push a create pull request. Lebo akože ja som tak, akože dával som relatívne description normálne, ale také pár slov. Toto tak akože je to pekne. Zhrnie to, urobí. Ja dokonca už ani nepozerám na GitHube, keď mám nejaké komentáre na pull requeste. Dám agentovi, nech pozrie. Ja tiež určite, či áno, nie. Že pozri, keď sa ti nezdá, sa ma spýtaj. Hej.
Tak. Čiže to už akože presne na to je dobrý, možno aj keď majú ľudia že nejaký skill, že proste si mu to tam dáš tie pravidlá, čo má. Áno. Tak niečo máme my, proste triažuje to, čo je OK, čo je false pozitív a nemusím ani otvoriť GitHub a viem, čo sa deje. Tak my sme plne na konci, ale ešte mám takú jednu otázku na teba. Ako to vidíš ty z tvojho pohľadu pol roka, rok? Čo myslíš? Čo bude nasledovať? Podľa mňa tie eventy sa stanú akože dennou súčasťou nielen softwarového vývoja, nielen pre alebo no báme sa len o softwarovom vývoji, hej. Tak. Akože nielen pre developerov, ale komplet, akože technical QA, hej. DevOps nespomínal, lebo ja DevOps ako beriem ako software engineer. To proste je súčasť toho, hej. Ale niekto by možno povedal, že prečo som ich nespomenul, tak proste to beriem ako software engineer. Čiže, ale presne aj produkt to začne veľmi používať. To aj vidíme, že napríklad tí wiki od Devina používajú naši produktiaci alebo konzultanti. Chcú vedieť nejakú takú technický detail, tak kedy by sa spýtali developera v minulosti a teraz sa to vedia spýtať. Spýtať majú takto odpoveď, takže za pár sekúnd. Áno. No a čiže podľa mňa sa tomu nevyhneme. Hej? Akože, keď sú aj ľudia skeptickí a bránia sa tomu, tak. Bránia sa, ale neubránia sa. Už vidno aj, také presne som čítal príspevky, že do Linux kernelu s Cloud Codom akože sa prispieva. Hej. Pôjde to len ďalej, už sa to nezastaví určite, takže... Čo je taká otázka, že jak bude tá cenová politika, lebo keďže teraz vieme, že to je dotované, napríklad Cloud Code, čo máme my ten Team Premium Seat, tak stojí $120, či 130, no neviem teraz presne, mesačne, kdežto sú porovnania, že kebyže platíme za tokeny, je to možno 10-násobok a viac. To vidím aj u nás, takže... Ale zároveň tá konkurencia je tvrdá na trhu, čiže aj keď ak to bude zdvíhať, to bude tak pomaly. Tak, alebo urobia nejaký monopol a zdvihnú všetci. Tak to sa môže stať. Kartelová dohoda, akože na to zajde sa. Ale to sú špekulácie. Akože nemajú ďaleko, ne? Však všetci sú v Kalifornii. Tak. Google aj... tak. OK, a teraz ešte jedna taká otázka, respektíve od teba nejaký ten pohľad na záver, alebo akú radu by si dal developerom, a báme sa hlavne o developerov, že ako čo najefektívnejšie používať AI agentov a ten workflow. No nebrániť sa tomu, akože, a čo ešte, v podstate, ako som spomenul, to je váš tým, hej? Aj keď máš tým skutočných developerov, oni ti dajú nejaký kód, možno je dobrý, ale možno sa ti nepáči, ale proste zoberieš ho, hej? A u veľa skeptikov počúvam to, že proste tak spravili nejaký kód, ja by som to spravil ináč, no. Keď to chceš tak nebudeš tým nikdy spokojný, čiže ber to jak kolegu, hej? Že proste je to OK, akože je to good enough, akože funguje to, hej? Je to. Že ja tú funkciu napíšem metódu trošku iné, že dobre, no akože. V konečnom dôsledku aj takto zase pozrieť na nejaký agent a keď to raz funguje, tak... No, ale presne, veľa sa ešte hovorí o tom, že cognitive depth, že vlastne vyvíjame veľa feature, ktorým možno menej rozumieme, že to môže byť problém a to zase sa možno vrátim k tomu, že možno keď konkrétne developerov, rada developerom, nechrliť toľko funkčných PR alebo tak, ale možno sa ísť viac full stack, ale nie po smere, že backend, frontend, DevOps niečo, ale development, review, QA, deliver to production. Povedzme, že jedno horizontálne, jak autoscaling pri infraštruktúre. Tak. Čiže... tak, jak si hovoril, keď raz doručíme veľa kódu, ale nemáme to k tomu testovať alebo rýchlo to testovať, tak potom stojíme tam. Super. Tak ja ti veľmi pekne ďakujem, že si dnes prišiel. A ďakujem za pozvanie. A my sa vidíme pri ďalšom podcaste. Čaute.